Dohodli sme sa, že si to poriadne preštudujem a potom mu dáme vedieť. Ale, tuším, ťa celkom uchvátil. Á, nie nejak špeciálne. Prosím, básniš o ňom celú cestu. Ale nie o ňom, o tom projekte, ktorý je mimochodom výborný. A to je rozdiel. Nech sa páči, môžeš si ho preštudovať. No určite, veď to sú samé grafy, tomu ja nerozumiem. Ja ti to vysvetlím. No. Ja nechápem, čo vám to napadlo. Ženy v rokoch a zrazu idete naháňať kariéru. Bože, to hovoríš ty, starý páprdo s hlúpými nápadmi? Mirka, to ako sa so mnou rozprávaš? Jeden pštrosy, druhý reštauráciu zo zoo a autodielňou, prosím ťa, vysvetli mi, kto tam bude jesť v tom hluku a smrade. V jakom hluku, v jakom smrade, však to bude perfektne vybavená autodielňa, však my tam budeme mať lejzre nemecké. Krišo, povedz mu to svojej budúcej svokre, ako parádne bude vybavená naša autodielňa, však to bude všetko automatizované, my tam budeme mať počítače, lejzre nemecké. No? Lejzre nemecké, no? Počítače, no, no? Automatizované, hej, parádna hej, dielňa. Jasné. Ako si sa rozhodla, Peťuška? Ešte som sa nerozhodla. Dobre, premýšľala som. A asi bude najlepšie, ak by sme o našej budúcnosti rozhodli všetci spoločne. Ako všetci? To aj ženy? Aj pštrosy. No, teda takto ja samozrejme nemám nič proti ženám, áno? Ale však toto by Zorka nedovolila. Lenže ja nie som Zorka a zaujíma ma aj názor žien. Ale takto sa predsa nikdy nedohodneme. Ale dohodneme sa, keď budeme hlasovať. A každý bude s týmto výsledkom súhlasiť. Veľmi správne, Peťuška. Čo je na tom správne? To, že budeš hlasovať proti vlastnému mužovi? No tak to si teda píš. Ale Mirka, to, chápeš to? No tak toto nie je moja zlata. Toto my dvaja si musíme absolútne vydiskutovať. Takže zavádzaš rovnoprávnosť pohlaví? Už bolo na čase, nie sme v stredoveku. No to nie, ale sme v krivom. Krišo, nebuď pesimista. Skôr realista, ale som na tvojej strane.